HBO neznamená názov televíznej stanice, ale je to hyperbarická oxygenoterapia. Toto zvláštne, zložité slovo znamená liečbu za prítomnosť vyššieho tlaku kyslíku. Nachádzame sa v komore, ktorá takúto liečbu umožňuje a ktorú spolufinancovala Európska únia. Pripadám si tu tak trochu ako v kozmickej lodi, ale toto zariadenie nie len, že pomáha pacientom s cukrovkou, so sklerózou multiplex a ďalšími chorobami, ale slúži ako veľmi významné vedecké pracovisko, kde je možné projektovať rôzne výskumné úlohy. Nie je to úplne tak, že dýchať nie je žiadna veda. Tu vidíme, ako ten princíp hyperbarickej oxygenoterapie funguje. A pozrite sa, aké všetky účinky môže mať. Niekedy ani poriadne neviem, čo tie slova znamenajú.